Už 3 roky sa v našich skupinách spoločne učíme, ako vrátiť telu a mysli stratenú ľahkosť a zdravie. Za ten čas prešlo naším cvičením mnoho ľudí, ktorí vďaka tomuto plynulému pohybu našli úľavu od bolestí a znova objavili svoju životnú energiu. Dnes opäť otvárame brány novej skupiny starobilého čikungu školy Divokej husy. Toto cvičenie je na Slovensku skutočným klenotom. Sme totiž jediné miesto v celej krajine, kde sa túto ucelenú liečebnú zostavu môžete naučiť. Toto jedinečné učenie odovzdávam exkluzívne iba tu, v mlyne v Skalke nad Váhom. Nemusíte mať žiadne predchádzajúce skúsenosti. Zostava Divokej husy navracia telu aj mysli nový život. V novej skupine začneme úplne od základov. Pokojne, pomaly a dôkladne pôjdeme pohyb za pohybom. Tak poďte s nami. Poďte s nami písať 4. rok našej tradície. Teraz je ten správny čas zmeniť to, čo vo svojom živote potrebujete, a nájsť novú cestu. Divoká hus vám v tom bude skvelým partnerom. Príďte za zdravím do mlyna v Skalke nad Váhom. Teším sa na vás.